Po výpadku tepla, ktoré v útorok, respektíve v stredu, pocítili najmä obyvatelia mestských častí Podhaj, Košúty, Priekop a Záturčia a mesta Vrútky, z dôvodu závažných poruch distribučnej siete spoločnosti Martinská teplárenská sa zdalo, že všetko bude v poriadku. Spočiatku aj bolo. A postupne niekde skôr, inde neskôr mohli obyvatelia dotknutých častí zhadzovať vo svojich domácnostiach teplé oblečenie a mohli sa umyť v teplej vode. V Záturčí však radosť z tepla trvala len veľmi krátko. Situácia je taká, že po lokalizácii troch porúch, ktoré sme potrebovali opraviť v predchádzajúcich dňoch, sme spustili systém, ale doplňanie do systému bolo stále veľké, preto sme stále hľadali ďalšie netesnosti a podarilo sa nám objaviť jednu netesnosť, závažnú netesnosť práve na Záturčí. My sme vedeli, že na Záturčí niekde voda vo väčších množstvách uniká, ale neodstavili sme systém práve preto, aby ľudia aspoň trochu mali teplo. Hoci táto situácia generálneho riaditeľa aj všetkých pracovníkov spoločnosti veľmi mrzí, na druhej strane sú radi, že sa túto závažnú poruchu, nachádzajúcu sa pod cestou na ulici Aurela Stodolu, podarilo lokalizovať. Bohužiaľ, ten prienik bol tak masívny, že zatopilo doslova šachty kanalizačné. Tú vodu odtiaľ potrebujeme odčerpať a toto sa v súčasnosti deje a myslím si, že práve teraz nastupujú naši robotníci, aby tú poruchu opravili. Naozaj bol to masívny únik. V dôsledku toho boli a zrejme ešte dnes do podvečera budú od tepla a teplej vody odrezaní obyvatelia ulic Gandhiho, Makovického a Aurela Stodolu. Predpokladám, že v čase, keď sa ľudia vrátia z roboty domov, tak už by to malo byť v poriadku. My sme to Záturčie dotlačili napriek tým veľkým strátam. Tá stratégia naša bola taká, že proste ľudia nemôžu byť bez tepla. Ale samozrejme patrali sme ďalej, lebo ten stav nie je udržateľný. Viete, keď vám vytekajú desiatky tón, desiatky metrov kubických vody z potrubia každú hodinu, tak proste tú chybu musíte nájsť. No a nám sa podarilo nájsť tú chybu našťastie a musíme ju opraviť. Ale tam teplá voda, nechcem teraz presne povedať, koľko tam bola tá teplá voda. Nebolo to dlho samozrejme a je to veľmi zle, že je to len na chvíľu, ale snažili sme sa aspoň na chvíľu ten tepelný komfort ľudí zlepšiť. Aj keď samozrejme nedá sa hovoriť o komforte v tomto prípade. V tomto prípade, aj keď v koži obyvateľov dotknutých ulic v Záturčí by rozhodne nechcel byť nikto z nás, možno povedať to staré známe, že všetko zlé je na niečo dobré. Ak by sa totiž táto závažná porucha neobjavila, a teda nedošlo by k oprave tohto potrubia, vrátili by sme sa do situácie spred troch dní a bez tepla a teplej vody by bolo celé mesto vrátane susedných Vrútok. To sme naozaj boli na hrane s tým doplňovaním a stačila jedna malá porucha kdekoľvek v systéme a ten systém by znova sa dostal do fázy, ktorý bol pred tromi dňami. To znamená, som rád, že sme tú poruchu našli. Dnes ju opravíme a dúfam, že všetko bude absolútne v poriadku, potom už dostaneme sa do stavu normálneho. Absolútne chápem tie sťažnosti ľudí a neviem, ja by sa aj rád ospravedlnil osobne každému, ale bohužiaľ toto je výsledok činnosti Martinskej teplárenskej za 20-30 rokov dozadu. V tejto sezóne sa naplno prejavilo to, že o to potrubie, o tú distribučnú sieť sme sa jednoducho dostatočne starali a my urobíme piate posledné preto, aby sme túto sezónu ten stav zasanovali.